Dámy a páni, vítajte pri ďalšom videjku, v ktorom sa spoločne pozrieme na memky, vami vytvorené, ktoré ste nahádzali na náš Discord, link v popise. Uvidíme, či sa nám dneska podarí nájsť lepšieho mimlorda, akým bol naposledy Naturalize, a či tam nájdeme nejaké šťavnaté a hlavne zábavné memky. Tak poďme rovno na to. OK, teda čo tu máme prvé? Naturalize. Me finally having time to play video games. Playing terribly and not having fun. Kámo. Akože chápem, že Naturalize sa tak môže občas cítiť, ale Danny, že playing terribly, neexistuje. To je mýtus, ale v každom prípade OK. Ráta sa. Potom tu máme niečo od Mila, I guess, čo som najprv myslel, že je nejaký skin na hackery má v lolku, ale OK, toto asi rýchlo skipnem. When you accidentally comment a player instead of reporting them. Chvála Bohu, nemáme vo Valorante feature comment, tým pádom všetko, čo stačí robiť, je reportovať. Easy peasy, Riot to vymyslel fakt, že geniálne. Už tu poslal niečo na Reddite. Why does this Magikarp look like it's about to kill its entire clan? OK. OK, I see. A little bit Itachi vibes. Happens. What the fuck is this clip, chat? Čo? Jak ti hovoria rodičia? Ej, ty kokot. Good old times, Danny býval funny. What the hell? Že, Naturalize, že čistý Danny. Your item has been successfully sold on Steam Marketplace for 0,02. Yo, poč náhodou. Let's be honest, shit. Cez dva veci sa predávali teraz teplé rožky a vďaka tomu sme si mohli kúpiť normálne ten Lethal Company, vďaka čomu sme potom to zahrali na stream a mali fajn deň, takže už to nie sú 2 centy, jak bejvávalo. Takže tu máme I'm out of chakra. Huh? You don't need chakra when you have family. OK, myslím, že to by bol celku zaujímavý plot twist v Borutovi, ale nemyslím si, že to môžeme očakávať v blízkej budúcnosti. Still. Good one. Chcel som zbehnúť aj memky, ktoré sme neúplne obsiahli v poslednom prvom dieli, a tak vidím, že sme sa vrátili do času, kedy vychádzala Fast and Furious box na ktorá časť, pretože tu máme ďalší s Russellom. I can't do it dumb, my car doesn't have the speed for points. George, you don't need speed to get points. You need family. Počuj, podľa mňa toto je hlavný problém Čeka Pereza, OK? On mal aj auto, ako očividne sme mohli vidieť, na to, aby vyhral šampionát, lenže sa nezaradil dostatočne do Red Bull Family a preto nebol schopný vyhrať šampionát. A potom tam mal samozrejme ako teammate Maxa, ktorý je neporaziteľný. Takže hej, whatever, it is what it is, ale OK, good one. Zadiel vedie Naturalize, koľko som tu spamuje jeden za druhým. Ukážte tu, som našiel perfektnú guidu pre tento channel. No aim, dobre. OK, toto už zachádza do extrému, toto už je na report na našom Discorde. OK, že this is how you carry without aim. Dobre. Naturalize muted, keď prídeš najbližšie na stream, aby si vedel, za čo máš permu. Čím to otvárate, pán kolega? Ale mám taký nový nožík z Battle Passu. Dobre. Toto začína byť extrémne toxic. Extrémne. Už som nekúpil posledné 2 Battle Passy. Tak si vyprosím takýto typ memkov. Ale OK, stojí za to. By the way, tento vysúvací, reálne ten na koberce, by som asi aj bral. To by mohlo byť cool. Girls with nice skin, boys with nice skin. Exactly. Ukáž niečo od Jureka. Me, the last one alive. The random who died instantly. My sweaty friend. Where? Rozprávať proste Jurekovi do uška, kým klačuje. Že to stojí za to. Že tomu dodáva, chápeš, plus 10 akurasi, minimálne. Me starts playing ranked match. My ping. My parents dinner is ready. My Wi-Fi. Čau čau. A my opponent strong. OK. Exactly. Kamo. Ale vieš čo je zvláštne? Sa to za každým stretne. Všetky 4 v každej hre. To je insane. To koľko večerí musíš mať za jeden večer, aby sa ti to reálne štatisticky podarilo? Trade offer. I receive operator. You receive victory. Čiže tiež by to takto ľahko fungovalo. To by sme každý kolo našetrili jetky na operátory, ale bohužiaľ tie jetky už nie sú čo bejvávali. When you get paid by weekly. Week 1, Champions Bundle 2023. Dobrá kúpa. Week 2, iSub. Myslím, že Mafrendo by o tom vedel rozprávať svoje. On mi posiela dennodenne screen toho, čo má v shope vo Valorante, a ti hovorím, že vravel, že teraz bez peňazí, tesne pred výplatou, a normálne mal 3 dní za sebou epický shop, čo by pokupoval polovicu z neho, ale jak dostane výplatu, čet nebude tam mať nič.
Ukáž niečo ďalšie od Naturalizov. I looked forward in time. I saw 14 miliónov 605 variácií Denigen streamov. Denigenovi hier. How many did he win? 1. Ako mám low KD. Mám low win rate. Ale aby to bolo až takéto špatné. Na. Me when I see programming memes. Me when I am actually programming. Vieš, čo je pointa? Neprogramovať, len pozerať programátorské memky. To vám nenapadlo, že? Ona, hodil by sa jeden chalan ku nám. Ja, teraz nemôžem, slečný. Denigenov stream začínal skoro. Yo, good choice. Má friendo, ktorý dostal chuť climbovať ranky. Denigen, ktorý sa akurát odhlasuje po 5 prehrách. Proste, what the hell? Myslím, že je rád, že sa odhlasuje po 5 prehrách, než aby strátil ďalšie elo proste s Denim v hre. Let's be honest, ok? Let's be honest. Že Denigen, že má friendo, ktorý sa má chuť climbovať ranky, tak to asi by nešiel hrať s Denim, nie? To by asi nešiel hrať s Denim v prvom rade. POV je pozri v noci a vypínaš Valorant. Denigen, you want to play? Let's play. Ale neodpovedáš, chápeš? Prečo? Ja chápem, že má friendo nešiel proste s Denim hru, lebo proste Denim vypol to po 5 prehrách, tomu sa hovorí rage quit, ale ty, proste, a čože je pozrie v noci, kámo? Čas je len číslo, chápeš? Spoluhráč, don't die, ty? Prečo mi to nenápadlo, kurde? Robíš si srandu, ale tu zbožňujem, keď mi nepovedia fakt, že Denny hlavne je skap a normálne v prvej sekunde typcu zadeli taký play, čo normálne vo VC ty by si povedal, že čo? A proste práve ja to schytám a dostanem insta hlavu. Takže bohužiaľ chat, to nie je mnou, proste proti mne sú o mnoho lepší cheatery. That's all. Ďalšia perla od Naturalizov. Society if Denigen never installed Valorant. Nie, to by bola actually society, keby Danny nikdy začal hrať Bite Fight v prvom rade, ale jo, aj toto sa asi ráta. Zas na druhú stranu asi by sme stále hrali CS:GO a bolo by to ešte horšie, takže I guess not so bad in the end, chat, not so bad in the end, všetko má svoje temné a svetlé stránky. Blefory v tom pokračoval, očividne society if kdyby Dannyho výpočty fungovali. Wait, what? Ja používam na všetky moje výpočty skoro Excel, to znamená všetky moje výpočty musia fungovať a musia byť správne, chat. Neexistuje, že tam bola nejaká chyba. Ak tam je chyba, Excel to vyhodí. Takže ne, Blefory, to tvoje výpočty nevychádzajú. Každé ďalšie od Bleforyho, me, yes, I was hoping to get some energy from this coffee. Best I can do is poop. Reálne káva už nie je, čo bývalo. Reálne. Niekedy si dal kávu a normálne si nevidel zaspať, normálne si bol naspeedovaný všetko. Teraz vypiješ 3 kávy denne. Len by som spal. Takže hej, treba ich asi nejakú upgradenú na kávu 2.0 alebo niečo, ale toto už fakt. S týmto treba niečo urobiť, čete. Ešte tu je 99% of my phone battery. The last 1%. Toto je čo? Akože useless, akože normálne rýchlo padne. A posledné 1%, akože reálne to posledné percento, respektíve posledných 5% baterky je insane, chat. Reálne to je hardcore carry, to je aké Danny musí ťahať celý svoj tým vo Valorante, tak toto je presne to posledné percento baterky, ktoré musí utiahnuť výkon celého telefónu, chápeš? Solo na svojich pleciach. Relatable. Never ask a woman her age. A man his salary. Then again, what rank is his main? Náhodou, na mene sa pýtať môžeš, tam je to Ascendantus, o chvíľu možno Immortalus a proste ideme to the moon až k najlepšiemu ranku. To hľadom Smurfu sa netreba pýtať, čo tam je za rank, pretože reálne, aj keď tam je Gold alebo Silver, tá hra sa nedá proste uťahať, lebo tam sú lepší hráči ako v IMO. Flare potvrdzuje. Ja čekajíci na Danny stream, čo si blázen? OK, this one is good. Blefory. Blefory je dneska v celku kompetitívny voči Naturalizemu. Dávať na to pozor. Možno má reálnu šancu to tu dneska vyhrať ako Meme Lord. Ukáž, když má niekto väčší skill než Danny, cheater. Chat. Ale to nie je, že to povie Danny. To je proste pravda, chápeš? Neexistuje, že by Dannyho niekto rozbil v 1v1. To znamená, hoci kto ho rozbije v 1v1, obvious cheater. Danny potom, co vyhral hru, ve které nic neudělal,
Čiže takú hru som ešte v živote nehral. Robíš si srandu? Ejo, Blefory. Len aby si neprišiel o titul Meme Lorda len tým, že rípeš až príliš. Pozor na to. Ďalší od Bleforio, POV. Danny sa snaží udelať play. Ja chápem, že vy máte v hlavách prázdno, čete. Ja chápem, že vám sa tam nič nehýbe, žiadne čiastočky, ani krv, ani mitochondrie s vami nekomunikujú. Chcel som povedať synapsy, ale whatever. Ale proste tak to je. Keď raz si v 1v5 kalačí, tak ti výpočty musia chodiť hlavou a vypočítať, ako odseparovať jednotlivých teammateov od seba, aby si to porazil, chápeš? Takže áno, toto je exactly, keď Danny proste klačuje, alebo keď sa Danny snaží urobiť play. A popri tom v kuse kúka do chatu, takže tam pomedzi to má ešte aj Twitch správy, ale yep, exactly. By the way, ďalší dobrý od Bleforio. Let's go! Čo tu máme ďalšie od Bleforio? Rally Danny. Nie. Počuj, to už človek nemôže na streame ani vydať zvuk bez toho, aby z toho nebolo videjko. Chodu prdele, si úplný blázon. You have almost defeated the boss and you are running out of HP. The boss evolves and get into its second form. Chat. Druhá forma je v pohode. Tretia forma je, kde to začína byť scary, ok? To nám dokázala Frida a bohužiaľ tá nás aj vyhnala z Dark Souls. Shit happens. A potom tu máme Godlike meme od Flareho s názvom lenže meme. Dobre? Meme. No ešte dnes sa nič dorobiť, dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo. Dúfam, že pomôžete pri tvorbe ďalšieho dielu memky, tým, že budete posielať naďalej proste dobrý a kvalitný content na náš Discord, link v popise, do rúmky meme, aby sme opätovne mohli čoskoro urobiť už tretí diel. Dneska to bolo v celku natesno, musím povedať, medzi Naturalizem a Bleforim, čo sa týka memkov. High quality content od oboch. Akože mal tam niektoré dobré pointy aj Jurek, o tom žiadna. Flareho posledný meme bol také, že what the hell, dal si tomu vôbec snahu, ale hej, vo finále, chat, aby sme to trošku diverzifikovali, myslím, že dnešným meme lordom pre druhý diel Danny Get Mimic by mal byť Blefory. Minimálne za jeho epický rally edit, a.k.a. Danny Genové soundy, ok? Definitívne Blefory, gratulujem, si meme lord druhého dielu, Danny Gen Mimic, a ja sa s vami pre dnešok lúčim. Ešte raz, snad sa videjko páčilo, ak hej, zanecháte minimálny like, poprípade koment, ktorý z Mimic bol pre vás ten najzabavnejší, a jo, vidíme sa na väčšiných streamoch a taktiež snáď pri ďalšom videjku čoskoro, takže dovidenia po.